Vážení priatelia, tak opäť vás vítam, tuto je Bagu Kosák, dneska som na Orave v Leštinách. Predstavte si, som sa vybral tuto na Oravu, aby sme si urobili vietnamskú polievku. Dneska bude variť môj kamarát, gitarista, benžista, Miško Dočko. Hello, Bago. No takže čo k tomu potrebujeme, Miško? No, potrebujeme k tomu samozrejme spustu vecí v vietnamskej polievke. Potrebujeme, no v tomto prípade máme prichystaný vývarček, hej. Môžeme si použiť kurací, ideálne hovedzí, najlepšie z tých kostí, veľa aby tam bolo mäsko nejaké a tak ďalej. A potom potrebujeme rýžové rezance, široké, to sú také špeciálne. Potrebujeme k tomu zázvor, alias ďumbier, cibulu, klinček, hviezdicový anís a škoricu, sol, cukor, rybiu omáčku. Citrónik potom do hotového na dochutenie spolu s pikantnou čili pastou. Zatiaľ toľko, pokračujeme ďalej za chvíľočku. Tak ďakujem Miškovi, že nám odsvetlil, ako to bude. Ako čo budeme teda potrebovať, no a my sa opäť ozveme, keď už sa pustíme do váry. Ten zázvor a tú cibulu na menšie, alebo teda na krajaž, no, na menšie kusy, nie celú, lebo vtedy rýchlejšie pustia tie svoje arómy. Hej, to znamená, že keď máme vývar hotový a chceme to rýchlo, tak urobím takéto, nejaké štvrťky trebárs. Pozor na ostré nožíky, vieš, toto je pozostatok. Toto zázvor ešte trošička. No, tak v každom prípade my máme ten vývar pripravený, ale tieto ingrediencie, ktoré sú veľmi dôležité, dodávajú tú špecifickú arómu a musíme nechať vyvariť nejakú dobu. Preto sú najmenšie, aby sme nemuseli dlho čakať. Takže cibulka, zázvor. A poďme teraz na to zo pár klinčekov. Takto na to množstvo. Škorice netreba príliš veľa. Stačí tiež len trošku. Takže keď sú takéto veľké tyčinky, tak si to zlomíme. A ešte použijeme zo 2 hviezdicové anýzy a viac badína. No, ak som nešťastný, ak je človek porezaný, tak už to nejde ako má. Ale myslím, že to bude stačiť aj jeden. Šupo tam. A nech sa to varí. Trošku obrnieme. No a medzi tým v podstate, no aby sme nezabudli, pochopiteľne, keďže je vývar hotový, takže sol už budeme pridávať len, ak by bolo treba, myslím, že nebude, ale v každom prípade potrebujeme tak lyžice cukor, ryba som išla na to, tak potrebujeme lyžice cukor. Tak zo 2 polievkové lyžice približne. Takže zatiaľ tak. A prihlásime sa, to bude hotové. No vážení priatelia, tak nám toto bubloce, to musíte cítiť toto. To musíte cítiť. Keby ste to mohli cítiť, tak to hneď zíte. No ale nezíte to, lebo to necítite. No Michal si tu teraz chystá mladú cibulku. Áno, pravda. Troška očistiť, lebo už to začalo. Takže na čo sa to používa v tej polievke? No to je na záver, na ozdobu. Okrem toho, tu sme v týchto končinách nezohnali, používajú oni, sa naseká popri cibulke aj koriander, čerstvý, ako bylinka. Ale máme tu takú zaujímavú od našej kuchárečky, takú bylinku. Bylinka, voláme to, že vegetálne, také niečo. Nie je to ligurček, ale je to
nejaká podobná sranda. Takže to sa dáva už do hotového vývaru na plátanie z ocve. No, zistíme, ako nám to. No to musíte cítiť toto. Vážení priateľ, to ja to sem cítim a to je neskutočné. A na čo to masko potrebujeme teda, Michal? Masko? Masko potrebujeme na to, že to potrebujeme papať v tej polievočke masíčko. Rezačeky možno už vlastne spraviť ako s štýlom tým, že bude namočené. Zlejeme. Skúsiť podýcháme. A tam teda budú veľmi takým spôsobom, že veľmi rýchly. Postaviť to možno na dve polovice. Čiže to je ako nevyhodné, hej, tí rezančeky namočiť najprv. No, není to nevyhodné, ono sa to tak má. Ne nevýhodné, nevyhnutné. Ja nevyhnutné, áno, nevyhnutné je to. A oni sa takto len na chvíľučku vlastne... Jakoby sparia, čo? Áno. Či zabaria. Áno, na pár sekúnd vyložené. Počkaj. Hotovka. A dávaš to do nejakej slanej vody, alebo? Ne, to je normálna. Normálna, čistá, bez soli voda, hej? A ty bych ťa nepoznal, ani neverím, že nejsi Vietnamec nejaký, alebo čo? Ďang. Takže ak tomu správne rozumiem, tak z tých cibuleček sa vlastne používa hlavne vňaťka, hej? No áno, ale v podstate aj celé sa dajú, aby tam bolo aj bieleho, aj zeleného. Tá cibulka je tam taký základ. Je to veľmi osviežujúca polievočka po ťažkých večeroch, teda po veselých večeroch a ťažkých ránach. Trošku to človeka tak sprúži, preberie. No na tom fungujú skoro celý deň tí Vietnamci. Som si čítal, že by to mohli, snad niektorí píšu, že jesť aj celý deň. No, myslím, že na 2 porcie máme akurát. Ešte tu bylinky. Takže tu sa tvárime, že to je ten koriander, či koriander. Koriander, sa tvárime. Ovšem, není to úplne tak. Ale tak, ale jak sa hovorí, fantázii sa meze nekladú. Áno, presne. Povedzme, že to je z južného Vietnamu, táto polievka. Áno, alebo z Dolnej Oravy. Z južnej. Áno, z južného Vietnamu, z Južnej Oravy. Vážení priateľe, toto určite tieto veci nerobte z nejakú rybičku, hej, to by vám nešlo. Potrebujete vždy porádny nožík. Nožík je základ. Ukáž? No to musíte cítiť toto. To musíte cítiť. Takže cibulečku a bylinku máme prichystanú. Jasné, už len mesičko. A nachystáme masíčko. Tak. Teraz by sme chceli to úplne
Dobre, čo možno najtenúčkejšie? Takže no. snažíme sa tenučké plátečky z masíčka. Tenúčke, no. Jaké masíčka môžeme použiť, Miško? No, momentálne používame bravčové, pretože ho tu máme, ale v skutočnosti po správnosti úplne najsprávnejšie je hovädzie mäsko. Alebo kuracinka, keď niekto má radšej také akože kvázi biele mäsko. Je to moc dôležité, aby sa to tak na tenúčko áno, je, lebo to sa už vlastne nejako dlho nevarí, to sa len v tom horúcom vývare vlastne nechá urobiť behom pár sekúnd, tak nejak samo. Takže na to je to dôležité. Ono sa to najlepšie kraje, keď je také primrznuté ešte trošku, len my to máme už také... No. No dobré, ja myslím, že toto by nám na tú chuťovku mohlo aj stačiť. Na zbytek masíčka samozrejme, vážení priatelia, do chladničky alebo na grilleček. Bude, to sa bude páncovať toto na grillečku. Dobre. No takže kým si tu Miško chystá jeho masíčko, my si nachystáme misečky. Pravé vietnamské misečky značky Štamberský. Ten nájdete len na Orave v Leštinách. Áno, prosím. Takže pozdravujeme Ferinka, našeho kamaráda, Ferka Štamberského. No a samozrejme, my si teda takto tí pravé vietnamské štamberské misečky nachystáme. A budeme čakať na výsledeček, ktorý sa dostaví, keď my toto masíčko ešte tak akoby trošku uvaríme v tej polevočke. Tak. Takže v podstate my už všetko ostatné môžeme chystať. Medzi tým sme si mi dali polevočku na prudký oheň, aby sa nám dala do varu. A v tom budeme potom robiť to masíčko. Ináč to keby ste videli, no. Lepšie raz vidieť, ako raz počuť. Také jedlo. No, rezancov by to malo byť dosť, lebo to tak býva. Prichádzať, takže my potrebujeme dať aj týchto cibuleček s tým. Polevočka sa nám už pomaličky rozbublotáva. A teraz príde na radu uvarenie toho maska. Je to také zvláštne varenie. Priatelia, Miško nám ukáže, jak by mal vyzerať taký pláteček toho maska v konečnej fáze. No a konečná fáza je vlastne taká, že ono sa to priamo v tomto takto robí. Pochopiteľne je to bravčové, takže budeme to trošku mať dlhšie. Hovedzinka by už v podstate bola hotová. Keďže je to bravčové, tak ho vlastne takto urobíme. No a ten plateček v konečnom dôsledku, hej, vyzerá takto, ale ešte trošku ho necháme v tej horúcej, horiacej vode. No, ja myslím, že už je to hádam, čo hovoríš. no, Budeme to jesť, ne? No, tak vidíš to. To znamená tak. No poď. Servírovanie. Že už malo byť nachystané citrónik s tým, ale medzi tým spravíme. Tak si toto tu pochystáme. Tak v podstate si to necháme ešte tak, aby nedal ten dáme z toho horúceho upravého vývaru. Ale musíme si dáme si to na jeden. Ale vietnamský čili z maďarských zemí.
No toto je veľmi paradoxné, priateľa, lebo keď si uvedomíte, že robíme na Orave vietnamskú polievku so slovenským kuchárom, Áno. a dávame do toho maďarské prísady, tzv. Ereš pišta, tak to je tzv. Internacionálna kuchyňa. Respektíve dneska je to globalizácia. Globalizácia. Absolutne normálna globalizácia. Dobre, tak už nacítiť. No takže toto je práve vietnamské, maďarské čili. Ereš pišta. Ináč dneska pištu už dostanete v barskérom obchode, ako napríklad nemenované Tesco alebo Lidl. Rozsypalo, tak to bolo ideálne to scediť. A to čili sa tam pridáva akože dobrovoľne? Áno, áno, tak. To není originál. Samozrejme, priateľ, ak doma chuť na tú cibulku rozkrajanú alebo ten dubierik, samozrejme si to tam môžete dať. Není problém. To vôbec nikomu sa nekladú žiadne polenka pod nohy. No, myslím, že môžeme jesť. No tak priatelia, Dobrú chuť. dneska vám navaril skvelú vietnamskú polievku oravský kuchár Miško Zočolmanský s pomocou maďarských ingrediencií. Takže, Miško, môžeš sa kľudne rozlúčiť. Áno. Piong. No priatelia, takže ďakujeme za pozornosť a snad niekedy čajme z Liptovského Mikuláša. Čaute.